Dobré ráno, YouTube. Vítam vás pri ďalšom videu. Ďalší diel. To už vlastne nie je prípravy, už je to taký freestyle, povedzme, predtým, než nám začne objem. Ale nachádzam sa v Ružomberku. Dneska tu má moja snúbenica nejaké povinnosti, takže sa musím viezol ráno. A vyrazili sme nejako o 5, pretože už 6:30 sme tu museli byť. Takže celkom zaujímavý deň zatiaľ, som trošku nevyspatý, mám trošku spánkový deficit. Ale už keď sme tu, tak som sa to rozhodol spojiť s výletom do Dolného Kubína. Ja si odtiaľto odbehnem, kým si tu vybaví všetko, čo potrebuje. Prečo do Dolného Kubína? Nachádza sa tam jedna posilka, volá sa Arsenal Gym. Majú tam stroje od Arsenalu, takže veľmi zaujímavé. Na Slovensku je veľmi málo posiliek, ktoré tieto stroje majú. Takže sa na to veľmi teším. Aj som si kvôli tomu prehodil tréningy, aby som tam mohol odtrénovať nohy, pretože tam majú aj Arsenal Hex Squat, na ktorý som veľmi zvedavý. Takže sa na to teším. A máme momentálne nejakých 7 hodín. Ja tu mám nachystané raňajočky. Trošku som to dneska mixol. Je tam 50 gramov vločiek, 50 gramov kaše. Keďže pôjdem hneď po tomto jedle cvičiť, tak je to trošku ľahšie aj na stravenie. No a plán je taký, že nabúcham to do seba. Som tu zaparkovaný v Ružomberku, niekde pred Kauflandom. Skončím si kúpiť žuvačky, pretože tie sú úplný základ. Modré orbitky. A vydám sa na tú strastiplnú cestu. Po týchto cestách, necestách. Je to také pochmúrne v tom Ružomberku. Každý tu tak pozerá, vidia Ilavskú ešpezetku, že kokos, čo tu chceš. Ale nejako to zvládneme, dostaneme sa tam, uvidíme, koľko tam bude ľudí. Raz už som tam bol cvičiť, ale veľmi dávno, čiže si to úplne nepamätám. A bol to celkom fajn, vtedy som tam cvičil chrbát, ale teraz som veľmi zvedavý na tie nohy. Takže idem si to nabúchať do hlavičky pekne, nech to čo najskôr strávim a vydáme sa na cestu. Dúfam, že mi tam dovolia natáčať, ale myslím si, že by si nemal byť problém. A natočíme si celý tréning nôh. Budem trošku improvizovať, lebo asi nepôjdem úplne ten tréning tak, ako by som ho mal ísť. Kvôli tomu, že si chcem aj vyskúšať niektoré stroje iné, ktoré tam majú. Ale každopádne skladba toho tréningu bude viac menej ako podobná. Akurát možno trošku zmením stroje. To je všetko. Vidíme sa tam. No dobre, boys. Rozsvedku máme za sebou. A mal som rozličovať série, plus som sa ešte zádu trošku rozohrial, spravil nejakú mobilitu a máme pred sebou prvý cvik. V podstate začínam ho tak, ako by som začínal aj doma. Zákopy váhu, jednonožne a skúsime aj tú istú váhu, uvidíme, ako to pôjde. Poďme na to. Mám pocit, že to je trošku ťažšie ako doma, ale možno som len slabý po diete. Respektíve breverské. Dobre, chvíľočku oddychneme. Udrieme aj tú druhú nohu a ja pôjdem ešte jednu pracovnú sériu, back-off. A vždycky zase budem točiť iba tú prvú pracovnú. Nech to nemá 2 hodiny ten tréning. Poďme na to.
Dobre kamoši, dôvod prečo som tu je tento hack squat. Mal som 3 osvičovacie série a musím povedať, že som veľmi milo prekvapený. Ba až by som povedal, že som sa zamiloval. Nečakal som, že bude mať taký obrovský rozsah pohybu. A brutál. Nemám čo vytknúť. Takže prvá pracovná séria predo mnou, uvidíme, dal som tam váhu tak od oka, respektíve podľa tých rozcvičiek a vyskúšame to potiahnuť nie moc ťažko, ale takých 8 až 10 opakovaní, keď sa podarí, tak to bude veľmi fajn. Uvidíme. Come on boy. Neviem, či som niekedy na nejakom inom hack spote cítil tak dobre predné stehná ako na tomto. Brutál. Posúvam sa ďalej. Ako som povedal, dnes budem trošku improvizovať a skúšať stroje, ktoré bežne nemám možnosť skúsiť. Takže ideme na pendulum. Tento klasický som nikdy necvičil. U nás v posilke máme ten Hammer X-Squat pendulum. Je výborný. Ale tento je trošku predsa len surovejší tým, že nie je odľahčený v tej spodnej fáze. Takže niečo som tam nabuchal, mám tam 70 kg. Uvidíme. Hádam ma to nezlisuje. Jedna séria, mám za sebou 2 rozcvičky a teraz pôjdeme jeden set a rest pause. Opa. Okay. Skúsim ešte jednu.
No, je cítiť, že to je oproti tomu nášmu hamru dosť také náročnejšie v tej spodnej fáze. Ale super, tak to má byť, ja to mám rád. Ideme ďalej a pôjdeme na predkopy od Arsenalu. Dobre, máme tu predkopy od Arsenalu. Máme jednu rozcvičku za sebou, už to úplne stačí. Tie nohy sú dosť zahriaté. A som veľmi milo prekvapený, ako dobre to je cítiť. A výborná vec je, že tá hlavná časť, cez ktorú tu vlastne zdvíhate aj tu na strede, nie je zo strany, ako to má napríklad Hammer, bohužiaľ. Lebo potom počase, ako sa ten stroj opotrebuje, tak má tendenciu sa ten kolík trošku vytočiť do strany. A takto to ťaháte úplne identicky, rovnomerne, symetricky, takže pre ľudí ako ja, ktorí to musia mať presne rovno, je to výborné. No, máme tu aj tieto penové adaptéry na väčší rozsah pohybu. Sa musím do toho nejako nastaviť. OK. Dobrý set. Nám to odsýpa. Ďalší cvik. Belt squat. Tiež som ho nikdy necvičil. Takže budem mať premiéru. Dal som si nejakú ľahšiu rozcvičku. Teraz som tam šupol 100 kg. A uvidíme, či ma to neprizabije. Som si trošku chytil tú techniku, trošku som s tým bojoval na začiatku, ale snáď to bude lepšie teraz. Takže poďme teda pracovať z dvoch. Skúsme to. No, už trošku boj. Ale čo mám problém, na rozcvičke ma to tak nerezalo ten opasok ako teraz. Niečo je zlé. Nevadí, dokončíme to. Zhodíme ten kotúč a ešte to potiahneme aspoň cez 10 opakovaní. Dobre, tu asi niečo vysvetľovať. Úplná klasika. Zákon sede, keďže už sa blížime ku koncu. Trošku izolované cviky ešte. Dáme 2 pracovné série. A toto je Hammer, takže to poznám, máme to aj doma.
Takže váhu pôjdem takú, ako robím normálne. A uvidíme, koľko sa podarí. Už sú tie nohy celkom unavené. Mám trošku dosť rozrezané, alebo teda zodreté stehná z toho belt squatu. Ten by som povedal, že mi vyslovene nesedí a vedel by som si nájsť asi hodnejšie alternatívy, ale tak ani ho nemám v tréningovom pláne, čiže ma to nejako netrafí. Chcel som mu dať šancu a nesedí mi. Bohužiaľ, nebol som stvorený preň. No, poďme ďalej. Posledná už bola taká nedotiahnutá, ale aj tak fajn. To dobre to je cítiť. Neviem, čím to je, či tým, že už som taký trošku rozšľahaný, ale je to fajn. Dobre, trošku uberieme na ten back-off. Medzi sériami som si skúšal aj stroje od Arsenalu, niečo tu majú. A je tu aj ako keby incline press s takými rôznymi polohami na ruky. To v podstate ako keby tlak na šikme lavičke, akurát, že je to na spôsob chest pressu a brutál, dosť dobre. To dráha pohybu mne osobne dosť vyhovuje. Takže Arsenal, hoci s nimi na Slovensku stretávame veľmi málo, čo je škoda. Tlačí sa sem skôr sama Čína, je to, nebudem menovať značky, miesto toho, aby sa sem dovážali kvalitné stroje. Ale tak to som ja, aby som súdil. Poďme to dobuchať. Neviem, či niekto z vás pozná tento stroj. Určite ste už videli, je to v podstate abdukcia, akurát taká, že trošku iná. Ja už som to videl párkrát, nikdy som na to necvičil opäť, takže mám ďalšiu premiéru. Ale myslím, že Jordan Peters, zakladateľ značky Train by JP, má niečo obdobné v fosilke, občas vydávam jeho príbehy alebo príspevky na Instagrame a cvičí to. Takže poďme dať tomu šancu, uvidíme, ako to pôjde. Dve pracovné série, váhol som dal tak od oka, máme roztičku za sebou, no uvidíme, ako to pôjde. No, prekvapilo to vôbec nie zle. Mám pocit, že tým, ak to ide pod takým uhlom trošku dolu, tak to zaberá komplexne na celý zadok, že nie je to ako keď máte klasickú abdukciu vo fixnom uhle a musíte sa tam hrať s tým predkolom, zákolom, blablabla, aby ste zaceli rôzne časti toho zadku.
takto mi to príde také dosť komplexné. S tým, jak sem pohyb ide pod takým oblúkom, tak to pekne trafí celý zadok počas toho pohybu. Čiže hodnotím to kladne. Je to fajn. Aby toho nebolo málo, skúsime ešte túto jednu srandu. Budem sa tu trošku potupiť. A ľudia, čo tu cvičia, sa na mňa pozerajú jak na debila, nevadí. Chcem to skúsiť, zase len čo je to zač. Ako to pôjde. Idem trošku zboriť svoju, ako sa to povie? No neviem, to je jedno. No, na počudovanie, to vôbec nie je zle. Celkom dobre pýtam cítiť zadok, lebo stehno. Až mi z toho vybehol sopel. No, chvíľočku. A ideme na to. Druhá strana. Dorovnáme. Pekne na 8. No, moje ego utrpelo značnú újmu. Real man trains booty, ako sa hovorí. Taká v finále, čím iným to zakončiť, než opa, mikrok drží, čím iným to zakončiť, než lítkami, takže dáme jeden cvik, poskúšal som toho viacej na tie stehná, takže dáme iba jeden cvik už na lítka. Mám pred sebou pracovnú sériu, dobúcham to, dám si kardio, možno trošku posing. Možno si to ukážeme, uvidíme, či budem zaliatý moc, či sa nebudem hanbiť. A vidíme sa pri potréningovom jedle. Extrémne to brzdia. No, dúfam, že ste mali zvukový zážitok.
Ja som mal... Dobre. Priatelia, máme to za sebou. Mohli ste vidieť môj tréning na nohy, trošku taký improvizovaný, ale že viac menej tam bolo to, čo chodím bežne, až na pár výnimiek. A musím povedať, že som si zacvičil veľmi dobre. Posilka fajn. Nie som ten typ človeka, ktorý dbá na najmodernejšiu šatňu, najlepšie osvetlenie, aj keď svetlo tam bolo veľmi výborné. Každá jedna žila bola vidieť, takže to cením. Ale chcem povedať, že ma viacej zaujímajú tie stroje a kvalita toho vybavenia, lebo v dnešnej dobe je to také, že ľudí viacej osloví nablískaná recepcia a takéto tie zbytočné kraviny a kvalita tých strojov ide do úzadia a myslím si, že by to tak byť nemalo, pretože vždy je to primárne o tom vybavení a o tom, ako si viete na ňom zacvičiť. Čiže mali by sme vyhľadávať skôr teda... zmeškaný hovor, nevadí. A malo by to byť hlavne o tých strojoch. Takže to je len taký môj postreh. Ja idem do seba natlačiť post-workout, klasika, 100 gramov cornflexy a zalejem to takto pekne izolatikom od Biotechu dneska. A idem sa do toho pustiť. Takže ak sa vám video páčilo, určite dajte like, nejaký pekný koment. Môžete mi napísať do komentára, či už ste tu niekedy cvičili a prípadne, či máte skúsenosť so strojmi Arsenal Strength. Za mňa výborné. Čo sa týka nejakého toho celosvetového rebríčka, tak by som ich radil určite na tú špičku spoločne s Hamrom. A to bude všetko. Takže vidíme sa snáď čoskoro. Ahojte.